Priatelia, my sme sa práve vrátili z Jisku a teda je zaujímavé pozorovať, že už v tomto dátume novembrovom tam vládne veľká nervozita. A my sme si vymysleli taký skvelý nápad, že pripravíme už tento piatok perfektný workshop, ktorý sa bude volať Láskyplné Vianoce. A o čo v podstate ide? Ide o to, že sa budeme hrať. Budeme tvoriť zmysluplné, trošku sentimentálne, originálne, vianočné prekvapenie pre niekoho milovaného, blízkeho, alebo možno aj trošku odsudzeného, koho chceme potešiť, chceme pritiahnuť, možno pre dieťa, pre partnerku, pre mamičku, pri krásnych vôňach vianočných, pri príjemnej hudbe, s príjemnými ľuďmi, pri nezáväzných rozhovoroch predvianočných, podporujúcich. Povieme si práve, že ako inak, aj o typických vianočných vôňach, ktoré sú esencie Vianoc, ako ich kombinovať, odniesiete si vytlačený krásny materiál na chladničku, čo si môžete dať s rôznymi originálnymi vianočnými zmesami, ktoré si môžete doma namiešať do difúzora počas predvianočných vianočných sviatočných dní. Takže to bude super. Určite. Pre vaše telo i dušu. Akcia bude prebiehať 29.11. v piatok o 17. na približne 2 hodiny v našom showroome v Leviciach na námestí Hrdinov číslo 13. Na prvom poschodí nás nájdete. Počet miest je obmedzený, preto je potrebné sa prihlásiť cez link, ktorý nájdete to nižšie v popise videa. To je všetko, přátelé. Vezmite vážničky, dobrú náladu a seba. A niekoho blízkeho. Prídite aj s mužom alebo so ženou. My tam dvaja budeme spolu strihať a tvoriť a voňať a tešiť sa na vás.